Dobrý večer, dobré ráno a dobrý deň. Ja som Saša Salmela a hlásim sa vám z Fínska spomedzi krdlov komárov a 4 bielých stien a prostredníctvom Skypeu aj zo strednej Európy. A chcela by som vás pozvať na mesiac autorského čítania, kde budem vystupovať úplne naživo. Haló, haló, hlásim sa zo šrotu. Ale určitě bych chtěl třeba vědět, o čem to je, to, co píšete. Je to kniha o chcení, ktoré sa zmení na posadnutosť na vyprázdnenú štúpinu. Je to kniha o hudbe, o umení, o prírode, o túžbách, o láske, o hľadaní samého seba. A napriek tomu všetkému, čo som práve teraz povedala, je to veľmi zábavná kniha, aj keď to hovorím ja. A dúfam, že na rozdiel odo mňa, ktorá tu teraz sa válam na dne kontajnera medzi šrotom, dúfam, že tá kniha neskončí bez biernych surovinách. Aj keď sú tu teda fasa týpci. Já vám rozumím, ale já jsem skutečně pracoval ve skutečných sběrných surovinách. Jo? A pracoval jsem právě na drtičce papíru. A bylo tam spousty knih. A jednou mě skutečně dostal moment, kdy tam přišel balík knih. Byl to Jirásek, Neruda, Arbes. To bych ještě bral, ale oni byli převázaný trikolórou.